9. OK, ideme na to. Ahojte, všetkých vás srdečne zdravím pri druhom prečítanom za rok 2024. Viem, že už ubehlo takmer pol roka, ale tento rok na tom sčítaním vôbec nie som tak dobré, ako som dúfala. Takže dnes budeme hovoriť iba o 9 knihách. Je pravda, že som medzi tým prečítala ešte asi 2 psychologické, ale to boli vyslovene akoby učebnice vysokoškolské, takže z toho to mi príde, že to sem nebudem dávať. Koniec koncov, ak máte Goodreads, tak si to tam môžete pozrieť. Aspoň dúfam, že tam mám verejný profil. Neviem, či sa to dá nejako nastaviť. Ale určite to tam nájdete. A možno potom na konci, v priebehu roka, že by som urobila video zase o nejakých psychologických knižkách. Chcela by som, ale zatiaľ ich nebolo toľko, alebo neboli tak dobré, aby som o nich chcela takto hovoriť. Takže dnes to budú knižky z rôznych žánrov. Mám tam nejaké horory, je tam dosť veľa hororov, vidím tam thriller, potom taký príbeh, životný príbeh, potom dokonca fantasy a jednu historickú knižku, ak to tak môžeme nazvať, budete vidieť, ale opäť dúfam, že si každý príde na svoje a dúfam, že sa vám bude dnešné video páčiť. Pokiaľ ide o to, prosím, ospravedlňte môj účes, mne sa nechcelo s ním dnes nič robiť. Takže dnešné video bude 100% autentické. Myslím, že môžeme ísť hneď na to. Nepamätám si presne, kedy som tie knižky čítala, keďže už od prvého videa, ktoré som natáčala o prečítaných knižkách, ubehlo asi 4-5 mesiacov. Takže naozaj neviem, je to jedno, budem to brať tak, ako mi tie knižky prídu pod ruku. Dnes ste nejako blízko. Prvá knižka. Začneme hneď hororom. Toto Exorcistův dům od Nicka Robertsa je knižka, ktorá už len z toho, ako vyzerá, je jasné, že pôjde o horor a v podstate ten názov nám aj hovorí, o čom tá knižka bude. Ale kniha hovorí o psychológovi Danielovi Hillovi, ktorý sa spolu so svojou rodinou, to je jeho manželka, dcera v tínedžerskom veku a nenarodené dieťa, presťahujú na farmu, kde stojí dom, ktorý bol kedysi domovom slávneho exorcistu. Keďže ide o slávneho exorcistu, ktorý mal množstvo bohatých skúseností a je o ňom známe, že v tom dome aj zomrel, tak sa tam postupne začnú diať čudné veci. Vy viete, že ja strašidelné domy zbožňujem, preto zbožňujem sériu od Darcy Coates, ale toto bolo ešte lepšie. Hej, vzadu je ešte napísané, že rodina Hillova potom zisťuje podrobnosti o živote predchádzajúceho majiteľa domu a pochopia, že ich čaká neľahká úloha dokončiť to, čo on už nedokázal. Hneď na začiatku knižky sa dozvieme, čo sa s predchádzajúcim majiteľom stalo a potom už naberá kniha taký veľmi rýchly spád, tá rodina nová tam príde, hneď sa tam zabýva a v podstate hneď sme stiahnutí do napätia, ktoré sa tam okolo nich kopí, je tam šialená atmosféra a je to veľmi dobre napísané, povedala by som. A knižka nie je dlhá. Ako aj vidíte, má tu 260 strán, čo si vyše, ale nevynechala by som asi ani jednu stranu. Bola fakt strašne dobre napísaná a bolo to celkom uveriteľné. Naozaj aj to vysvetlenie bolo celkom pochopiteľné a mala som pocit, že sa tam toho deje dostatočne veľa a že tú knižku musím dočítať, pretože inak nezaspím. Tam mám pri hororoch väčšinou taký pocit. Toto ale jednoznačne odporúčam. Aj tým, čo možno nemáte radi práve takýto typ hororu, tak nebol to len vyslovene strašidelný dom a ideme zisťovať, čo sa tam deje, ale dialo sa tam aj veľa vecí pomimo, ktoré ale súviseli s tým domom, takže ja som bola z tej knižky úplne nadšená, dostala 5 hviezdičiek, bola tam perfektná atmosféra, bolo to dobre napísané, má to krátke kapitoly, je to uveriteľné, teda až na niektoré detaily, ale v podstate je. A celá tá knižka, celé komplexne, keď sa na to pozrieme, tak to bola
perfektná knižka, ktorej by som asi nemala čo vytknúť, aj keby som hľadala. Ja to mám z knihkupectva Dobrovský, kde to bolo v akcii, alebo vieme, že v priebehu jary tam oni mali zase ten veľký knižný výpredaj, kde bolo strašne veľa rôznych kníh a keď som objednávala, tak som si prihodila aj túto a rozhodne to neľutujem. Ideme ďalej a čo tu mám zrovna? Mám ďalší horor. Prečítala som knižku od Petera Benčla, Beštia. Tu dole hneď máte napísané, že je to od autora Čelustí. Určite ten film poznáte. A je to v podstate táto knižka, aby som to vysvetlila, ona vyzerá ako z antikvariátu. Ona nie je, ona je len z maminej knižnice a v podstate sme ich našli v Podkroví. Boli tam už asi 10-15 rokov potom, ako sme sa presťahovali. Takže ja som vedela, že tam sú, len knižnicu som mala vždycky plnú svojich kníh, takže som ich nemala kam dať. A potom sa mi podarilo presvedčiť otca, aby urobil ešte jednu poličku na knihy a tam som ich už mohla dať. Takže pre mňa sú to úplne nové knihy. Samozrejme, naposledy som ich videla v detstve, takže si ich absolútne nepamätám. A určite už nie, aby som ich čítala. A teraz si ich ale postupne beriem a čítam ich a musím povedať, že z mnohých som nadšená. Takže, naspäť ku knižke. Aby ste vedeli, kedy bola vydaná. 1992. Táto knižka hovorí o skupinke ľudí, ktorí sa rozhodli preskúmať vrak lode, ktorý by mal byť na morskom dne. A najskôr sa tam snažia potopiť, potom si vyrobia ponorku a snažia sa tam dostať tak. A niektorí na tom mieste žijú, niektorí tam prídu. Podstatou tejto knižky je ale to, že pod morskou hladinou žije niečo veľmi nebezpečné, čo ich začne postupne naháňať a mnohých z nich to stojí život. Pointa toho príbehu je rovnaká ako pri Čelustiach. Ani sa to vlastne dejom nejako zvlášť neodlišuje. Myslím, že tam takisto máme skupinku ľudí. A toto bolo dobre napísané. Hlavne sa mi tam páčili tie scény, kde sa budovalo to napätie, keď sa oni potápali a neboli si istí, čo to tam vlastne žije. Potom začali skúmať, čo to vlastne žije. Potom to zase niekoho stálo život. A tak vlastne smerujeme až do finále. A tá knižka bola dobrá. Ona, keď som ju odložila po dočítaní, tak mi prišlo, že si z nej za chvíľku nebudem nič pamätať. Ale keď si na ňu teraz spomeniem, tak ona sa hrozne dobre čítala práve kvôli tým napínavým scénam. Lebo vy musíte vedieť, ako to dopadne a či tie postavy prežijú. Takže opäť, malo to krátke kapitoly, malo to trošku menšie písmenka. Keby ste ju ale našli niekde v knižnici alebo v antikvariate, tak určite ju odporúčam. Za mňa to nebol úplne horor, lebo toto je niečo, čo mňa nevystraší, nejaká morská príšera alebo čosi, čo tam na dne žije. Oni to tam potom aj hovoria, že čo to vlastne je, ako to vzniklo a čo je to za živočíšny druh, ale tak nebudeme zachádzať do takých detailov. Ale ako myslím, že to bolo veľmi príjemné, hlavne tak ráno na prebudenie, keď som ju čítala cestou v autobuse. A ako hovorím, tie scény tam boli veľmi dobre popísané, aj celé to prostredie. V podstate páči sa mi aj na tejto aj tej knižke predtým, že autor sa tam nezdržiava popisom prostredia a ja neviem čoho všetkého, ale ide priamo k veci. Čiže naozaj máte pocit, že čítate o tom, o čom tá knižka aj má byť. Takže táto dostala 4 hviezdičky z 5. A no ja som rada, že som si ju mohla z knižnice, z maminej knižnice požičať a prečítať. Keď sme už na tej hororovej nôte, tak ešte tu mám jeden horor. A to je Darcy Coates, Hrúze na šibeničním vrchu. Táto zelená. Opäť ona má v sebe ilustrácie, ako už tieto posledné knižky od Darcy mávajú. Nezlaknite sa. Toto mi celkom pripadalo desivé. Ale tak sú tu samozrejme aj také jemnejšie veci. Ako, ja si na tie ilustrácie nejak veľmi nepotrpím, je mi v podstate jedno, či tá knižka má alebo nie. Je to pekné, také spestrenie, ale vyslovene to v knihách nepotrebujem. Toto je ďalšia časť o strašidelných domoch zo série od Darcy Coates a neviem, ktorý diel to už je, ja ich tuším ani nemám po porade, takže vyšlo to nedávno, myslím, že po tejto vyšla ešte jedna, ktorú ale ešte nemám ani doma.
A opäť sa stretávame s Margot, áno, to je hlavná hrdinka, ktorá sa vracia na pohreb svojich rodičov, ktorých ale celý život skoro nevidela a prichádza do ich domu a zisťuje, že tam sa deje niečo zvláštne. Vlastne postupne aj zistí, čo sa im stalo, prečo vlastne zomreli, prečo tam jej rodina vlastní vinárstvo. Čiže sa začne informovať o tom, ako sa to víno vlastne spracúva, ako dlho musí odležať, aby bolo dobré a podobne. Je tam dosť veľa informácií. Aj z tejto oblasti, ale zároveň sa to celé točí okolo toho domu a hlavnej hrdinky Margot. A potom je tam ešte aj príbehová linka tých ostatných ľudí, ktorí tam žijú, lebo tým, že je to vinárstvo, tak má veľa zamestnancov a mnohí z nich žijú priamo na tom pozemku. Ono sa zdá, že možno je to len tak, ale potom postupne zistíme, že to nie je len tak, že tam žijú z nejakého určitého dôvodu. A celé to nakoniec dá zmysel, ale dá to taký zmysel, že mám pocit, že táto knižka bola fakt jedna z tých lepších. Že tam aj čo sa týkalo toho záverečného rozuzlenia, tak to bolo naozaj dobre vymyslené a výsledok bol naozaj desivý. Takže síce samozrejme, že sa jedná o záhadu, ktorú v závere vyriešime, ale to, akým spôsobom je vyriešená, to mi prišlo konečne originálne, lebo už som mala pocit, že sa Darcy vypísala. Čo sa týka tých strašidelných domov, už naozaj sme tam mali dosť často opakujúce sa scény. A možno aj tu niektoré sú, ale nebolo to tak výrazné. Toto sa mi v podstate páčilo, bolo tam toho veľa. Nemali sme tam jedného ducha. A toto bolo super. Toto bolo vážne super. Opäť postupné budovanie napätia a potom zrazu sa ocitneme v takej scéne, že sa len dívame okolo seba, že preboha, ako sa to stalo. Takže toto sa mi veľmi páčilo. Nie som si ale istá, či dostala 4 hviezdičky. Dostala 4 hviezdičky, ale už naozaj neviem za čo. Asi... Aha, áno. Mám pocit, že tam, ako sme sa už dostávali ku koncu, tak mi to prišlo už trošku fakt natiahnuté, že tá knižka mohla mať aspoň o tých 20 strán menej. Ale inak, opäť, kvalita, ktorú Darcy určite ponúka. Táto knižka stojí za to. Už ma teda nevydesí, ale bolo to dobré. Bolo to veľmi dobré. OK, môžeme ísť ďalej a teraz prudko preskočíme na úplne inú tému. Mám tu knižku, ktorá sa u mňa až tak často nevidí a to ani by sa nevidela, lenže som ju kúpila jednej mojej kamarátke. Nie to Zvrhlý král od Rini Kent. Aby bolo úplne jasné, my sme sa s tou kamarátkou dohodli, že keď si takto kúpime knižky, tak je to OK, keď si ich aj prečítame. Takže, aby vám to nepripadalo čudné. A ja som ju nečítala stránku po strane. Ja by som to nedokázala. A toto je knižka, ktorá je opäť úplne jasná tým svojim názvom. V podstate ide o čisto erotický román, ktorý je plný erotických scén, ktorých zmyslom je to, že muž je ten dominantný a žena sa mu v podstate absolútne podriaďuje, aspoň z tých pár scén, ktoré som prečítala, som to tak pochopila. Ja nechcem veľmi vyjadrovať ku kvalite tejto literatúry, lebo ja toto akože ozaj nie, ale chcela som vám ju tu spomenúť, pretože bola v akcii na Dobrovskom a majú tam viac častí. Tak ak by ste ju náhodou chceli, ak máte radi erotickú literatúru, tak je to jedna z dobre popísaných záležitostí a aj ten príbeh, akože aký príbeh môžeme čakať v erotických knihách, no. Ale je pomerne dobre spracovaný, to by som povedala. Môžem vám prečítať aspoň anotáciu, lebo naozaj ja som to v podstate len rýchlo preletela a hneď vypustila z hlavy, takže vzadu máme napísané: je nebezpečné, keď vás nenávidí, ale keď po vás túži, je to smrteľné. Ja by som to tak nepreháňala. Nemám poňatie, prečo sa Aidan King hneď prvý deň strednej školy rozhodol nenávidieť práve mňa. Viem ale, že nasledujúce 2 roky mi nepretržite robil zo života peklo. Teraz som v 3. ročníku a ja už to tu chcem len prežiť.
Mala som ale dávno vedieť, že to, čo som prežívala doteraz, ešte to práve peklo nebolo. Král celej školy, ktorému by zjavne prešla aj vražda, sa ku mne tento rok približuje ešte viac a pomaly ma pohocuje jeho oblak temnoty. Ale mňa on tak nezlomí. Dúfam. Odvážne vyhlásenie. Na to, že všetci vieme, ako tá knižka bude pokračovať. Odvážne. Neprečítala som veľa takýchto kníh, takže to určite nie je moja literatúra, ale dávam ju do pozornosti. Keď by ste ju náhodou chceli. Ja som ju aj potom ohodnotila aspoň 2 hviezdičkami, teda aby som si mohla započítať na Goodreads. A chcela som to ale vyskúšať. Že či predsa len náhodou? A nie. Potom tu mám opäť ďalšiu vec z maminej knižnice. A to bolo Niekto sa pozerá od Mary Higgins Clarkovej. Táto knižka je doteraz dostupná v anglickom origináli a neviem presne kde, ale videla som ju niekde na internete, že sa dá stále ešte kúpiť. A toto bol thriller, ktorý bol strašne dobre napísaný a veľmi rýchlo utekal. Keď si zoberiete, že to má fakt len 180 strán. Perfektné to bolo. Ja som vážne nečakala. Keď sa pozriete na tú obálku, to je strašné. A tá kniha je vážne dobrá. Asi by urobili lepšie, keby boli nechali tú pôvodnú obálku. Lebo tá pani má byť asi hlavná hrdinka, ale neviem takto presne už teraz, o čom tá knižka bola. Pamätám si len ten koniec, ale ako sme sa tam dostali, to úplne nie. A to vám prezradzať nechcem, takže si prečítame anotáciu, to bude najlepšie. Steve a Sharon sú 2 ľudia, ktorí sa zoznámia náhodou v televíznej relácii. Ide o trest smrti. On, ktorému brutálne zavraždili ženu, je proti. Sharon, známa a obľúbená publicistka, je za. Steve má syna, na ktorom mu záleží viac ako na vlastnom živote, ale práve on, malý chlapec, pozná vraha. Vrah čaká v hotelovej izbe a má pocit, že mu Sharon ublížila. New York je jeho temné zákutia, kde môže byť páchateľ. Vysvietené krásne mesto a v ňom čaká vrah. Ten, kto je o všetkom informovaný, ktorý všetko pozná. Vieme si predstaviť trápenie Steva, ktorý sa nepekne rozlúčil so svojou ženou v deň, keď ju zavraždili? Len čo sa začal tešiť zo svojho života, pekného, ako si ho predstavoval s milovanou Sharon a svojím synom. Iba vtedy sa všetko začína. Podľa mňa to znie úplne skvele. A ja som z nej bola vážne nadšená a mala som ju prečítanú asi za 2 dní. Takže nevedela som sa od toho odlepiť. Potom, ako som to čítala, som si už spomenula vlastne, že o čom to bolo. Takže už by som to možno vedela, ale asi je to lepšie takto prečítať. Kniha inak je z roku 1994, ale aj tak ju odporúčam, lebo strašne dobrá. Je to perfektný thriller do kabelky. V podstate sme stiahnutí do veľmi napätej atmosféry. A nielen medzi hlavnými hrdinami, ale aj celé to pozadie toho príbehu. Na začiatku bude vražda a toto je jej dôsledok. A páči sa mi, že je to thriller, ktorý je trošku z opačného uhla pohľadu, že tá vražda tam nie je počas toho, ale je hneď na začiatku a toto sú jej dôsledky. A vidíme, ako to vplýva na život jedného, druhého, o čo sa vlastne snažia. Čím to vychádza, alebo nie. A toto bolo hrozne dobré. Nechcem viac prezradzať, lebo tá knižka je tenká, už by som prezradila všetko, ale toto bolo fakt super. To dostalo 5 hviezdičiek. Ideme ďalej a teraz tu máme taký životopisný príbeh, aj keď to nie je úplne životopis, lebo ten hlavný hrdina asi nikdy neexistoval. Volá sa to El Hakim a je to od Johna Knightla. Opäť je to z maminej knižnice a táto je konkrétne z roku 1993. Napriek tomu, táto knižka, ja som sa od nej nevedela odlepiť. Neviem, čo za poklady to mamina knižnica skrýva, ale táto knižka hovorí o malom chlapcovi, ktorý sa narodí do relatívne bohatej rodiny a sme v Egypte. A rozprávačom je Ibrahim Gamal. Je to
ako som hovorila, ten malý chlapec z celkom bohatej rodiny, ktorý sa rozhodne, že by chcel byť lekárom. A my sledujeme jeho cestu od malička. Odkedy sa rozhodne, prečo sa rozhodol byť lekárom, čo ho k tomu viedlo, ako sa mu podarí sa ním stať, lebo sa mu to podarí. A celá tá knižka začína koncom jeho životného príbehu, takže to sledujeme tak spätne. Ale nemám tejto knihe čo vytknúť, lebo bola tak strašne dobre napísaná. Sú tam úskalia tej práce. Hej, je to lekár v Egypte. To znamená, že určite nemá vybavenie, ktoré sme mali my tu a myslím, že toto sa tiež odohráva v nejakých, ja fakt neviem, či 70 80 rokoch. Keďže to vyšlo v 93., tak to asi budú možno tie 70 80. Hneď ako sa stane lekárom alebo len tým študentom medicíny, tak hneď je vtiahnutý do víru nejakej epidémie, vážnej choroby, ale naozaj neviem už akej, ktorá tam vypukne a hneď sa musí starať o pacientov, čiže nemá v podstate toľko štúdia za sebou, koľko by mal mať a hneď je vtiahnutý do tej praxe. Sme pri ňom, keď stretáva priateľov alebo aj nepriateľov, ľudí, ktorí mu chcú ublížiť. A sme pri ňom, keď sa tam stretne so svojou životnou láskou a niektoré tie scény boli fakt, že romantické, ale tak zamilovane romantické, že sa to tam celkom hodilo a bolo to také pekné. Také, že si poviete, že tak to je vážne dobré, to je pekné. A potom postupne sa rozhodne teda nielen byť lekárom nejakej egyptskej chudobnej oblasti, pretože v jednej chvíli tam je naozaj vo veľmi chudobnej oblasti, kde nemá ani svoju nemocnicu, má tam len nejaký prístrešok, kde sa snaží ošetrovať pacientov. A on sa z toho dostane. Snaží sa a potom v jednej chvíli si uvedomí, že asi nemá úplne zmysel bojovať proti systému. Takže sú tam také životné, také zostupy, pády, všetko dokopy. A v závere sa potom odtiaľ odsťahuje, no lenže v tom čase už je chorý a dostaneme sa až na koniec príbehu. A to nechcem prezrádzať, lebo je to smutné, ale je to strašne dobre napísané. O tom autorovi som nikdy nepočula, ale tu vzadu je napísané, že to bola celkom fakt zaujímavá osoba. John Knightle, ak to správne čítam, sa narodil v roku 1891 v Darware v indickej provincii Bombaj ako syn švajčiarskeho misionára. Keď mal 5 rokov, vrátil sa s rodičmi do vlasti. Po štúdiách ako 19-ročný odišiel do Anglicka, kde sa pretúkal ako obchodník, bankový úradník a burzový špekulant. Po prvej svetovej vojne odišiel do Afriky, kde si v západnom Maroku kúpil majetok. Žil medzi Berbermi, Kabilmi, Arabmi, Židmi a francúzskymi kolonizátormi, stýkal sa s domorodým obyvateľstvom od pastierov po kniežatá a zažil mnoho búrlivých udalostí a bojov za slobodu. Neskôr už ako nezávislý spisovateľ veľa cestoval a žil striedavo v Afrike a v Európe. Takže je jasné, že autor, ktorý ten príbeh napísal, si to svoje aj odžil. Že to je písané naozaj ako z pohľadu, takého verného pohľadu hlavnej postavy. A možno sa autor trošku aj stotožňuje s tou hlavnou postavou a preto to bolo tak strašne dobre napísané, lebo vážne vedel, o čom píše. Ja teda neviem, ako to funguje, ale strašne rada som sa dozvedela, ako fungovalo egyptské lekárstvo v tom čase, že tam bola nejaká epidémia, že to bolo proste strašné. Toto dostalo 5 hviezdičiek a toto bola jedna z najlepších kníh, asi čo som v živote čítala, to bolo hrozne dobré. To vám odporúčam, keď náhodou budete mať chuť na niečo dobrodružné. Potom tu máme niečo historické. 5 životu, neznáme príbehy obetí Jacka rozparovače od Hayley Rubenhold. Dneska neviem čítať. Toto je knižka, ktorá má aj obrázkovú prílohu. Ale bezpečnú, žiadne fotky z miesta činu. Za čo som strašne vďačná, lebo ja sa vždy zlaknem. Aha, to som milovník krímy príbehov. Dobre, táto knižka je skutočne o 5 obetiach Jacka rozparovača. Autorka sa však zameriava na ich všedný život, na to, odkiaľ prišli,
aká bola ich minulosť, snaží sa vychádzať z čo najväčšieho množstva reálnych historických materiálov, ktoré vzadu potom máte aj ako zoznam, takže si ich viete dohľadať. A mám pocit, že toto je strašne hodnotná knižka pre ľudí, ktorí sa zaujímajú viktoriánskou dobou, pre 19. storočie, pre nadšencov 19. storočia, prípadne pre nadšencov Jacka Rozparovača, ktorí skúmali jeho príbeh, lebo toto je pohľad na jeho obete z úplne iného pohľadu, z úplne inej strany. Bolo všeobecne známe, alebo bolo tak všeobecne zaužívané, že jeho 5 obetí boli prostitútky. Tu sa ale dozvedáme, že do skutočnosti vôbec tak nebolo. A že na to všetko, ako boli vnímané, mal obrovský vplyv mediálny ohlas. Už v tej dobe. Nepopisuje tam autorka tie konkrétne vraždy, tým sa akože nevenuje, len spomenie, že sa to stalo, ale ide jej hlavne o tie postavy, o ich životné príbehy, lebo myslím, že po tých rokoch už sa na tie postavy, alebo na jeho obeti pozeráme skôr ako na symbol niečoho. Ako by to boli ženy na okraji spoločnosti, ktoré museli zaplatiť za svoje skutky. Ale autorka tu veľmi pekne ukazuje, aké to boli v skutočnosti ženy. A to nie len z pohľadu toho, čo oni hovoria noviny, ale aj z pohľadu ľudí, ktorí si ich naozaj pamätali. Čož teda samozrejme už tí ľudia nežijú, ale ona sa naozaj dostala ku skutočným prepisom tých rozhovorov s ľuďmi a množstvu vtedajších správ. Myslím si, že za touto knihou je neskutočná práca. Myslím si, že to sú roky práce. Lebo nájsť toľko historických prameňov a vychádzať čo najviac z reality, to je teda... To je podľa mňa beh na dlhé trate, takže táto knižka má podľa mňa veľkú hodnotu. A nie len to, že je strašne dobre napísaná, veľmi ľahko sa číta, ale pomáha nám vidieť tých 5 obetí ako skutočných ľudí. A to je, si myslím, dôležité aj po tých rokoch. Lebo na to sa kdesi medzi tým všetkým už dávno zabudlo. Takže toto nie je knižka, ktorú keď zavriete, máte dobrú náladu. Toto je smutné, ale je to popis skutočného života, takže to stojí za prečítanie. A ja som strašne rada, že som tú knižku na Dobrovskom našla, že vôbec vyšla, že si niekto dal námahu s tým, aby ju preložil, lebo keby bola v angličtine, tak by som sa do toho asi nepustila, keďže je tam strašne veľa slov, ktoré sú vtedajšie a hrozne ťažko by sa mi to prekladalo. Je rozdelená na 5 kapitol, presne ako bolo 5 tých obetí. Takže o tom sa ťažko hovorí. Takže ale toto vrelo odporúčam, dostalo to 5 hviezdičiek. Keď vás naozaj zaujíma ten skutočný osud tých 5 obetí Jacka Rozparovača, tak toto je knižka, myslím, pre každého. Vyzerá ešte aj veľmi pekne. Potom tu mám fantasy knižku, ktorú som spomínala už v predchádzajúcom videu, keď som hovorila o tých, ktoré som si kúpila. A je to Neviditeľný život Eddy Laruovej od V.I. Schwab. Viktorie Schwab, určite ju poznáte. Mám tam niečo založené, asi sa mi tam niečo páčilo. Aha, áno, to vám kľudne môžem aj povedať. Milujú ťa, v zátvorke pod tým je nie teba. Si hocikto, kým ťa chcú mať. Si viac než dosť, pretože nie si skutočný. Si dokonalý, pretože neexistuješ. V zátvorke je potom ty nie, ty nikdy nie. A pod tým je pozerajú sa na teba a vidia, čo chcú, pretože vôbec nevidia teba. Táto knižka sa tak strašne dobre čítala. Hlavnou hrdinkou je teda Eddy Laruová, ktorá sa rozhodne, v podstate ona žije vo Francúzsku v roku 1714 a ona sa rozhodne, že sa nechce podať pravidlám vtedajšej spoločnosti a teda, že sa ako mladá nevydá za oveľa staršieho muža, ktorého vôbec nepozná a ktorého jej vybrala rodina. A radšej uzavrie zmluvu s miestnym, prírodným božstvom alebo s temným božstvom, to bude lepšie, aby mohla žiť večne, aby bola nespútaná, slobodná, aby ju nezväzovali žiadne pravidlá.
Výmenou za to je však to, a to ona o tom nevie, zistí to až keď s tou zmluvou súhlasí, že si ju nikto nebude pamätať. Toto, o čom som hovorila, sa stane v lese, krátko pred jej svadbou, kedy ona utečie. A keď sa vráti domov, tak si ju rodičia nepamätajú. Ani nevedia o tom, že mali niekedy dcéru. Funguje to tak, že keď ju tí ľudia vidia, tak sa s ňou dokážu normálne rozprávať, dokážu sa s ňou baviť. Ako náhle sa aj otočia chrbtom, zavrú oči, prejdú do inej miestnosti alebo niečo, oni na ňu v tom momente zabudnú. Ako náhle ju nevidia, tak úplne zabudnú, že vôbec existuje. A ona sa s týmto snaží žiť, pretože jej ostal večný život. Takže sa s ňou stretávame už v našom storočí. Aspoň myslím, áno, 2014 je. V New Yorku. A vidíme, ako si ona ten svoj večný život zariadila. Že to nie je úplne ľahké. A po celý ten čas sa jej to temné božstvo opäť zjavilo, aby sa jej spýtalo, či už má toho dosť, či už môže s ním odísť do pekla, alebo kam, ja neviem. A či si on môže už vziať jej dušu, lebo ona to teda vymenila za dušu. No ona za každým povie, že nie, že ešte sa jej to páči, ešte, aj keď v tom živote trpí, lebo to nie je život, ktorý si vysnívala, ale aj tak sa toho nechce vzdať. Tu sa dostaneme až do bodu, kedy sa stretne s mladým mužom, ktorý, ako to vyzerá, si ju pamätá. Z tejto knižky som bola v šoku, pretože ona bola dobrá. Ja som sa strašne bála, že to dopadne podobne ako so všetkými, ktoré si kúpim za plnú cenu, potom mám chuť ich vyhodiť z okna, lebo sú príšerné, ale toto bolo tak dobre napísané. Ja som sa od toho nevedela odtrhnúť. Ešte som si ho vybrala paperbacku, aby som ju mohla nosiť so sebou na cesty. Vlastne ani to nebolo treba, lebo som ju prečítala za víkend. Tie metaforické opisy, ktorých je tam veľa, tomu dodávajú perfektnú atmosféru ako z toho 18. storočia. Je to kniha, ktorá je popredkávaná minulosťou so súčasnosťou, čo nie vždy býva úplne dobrý nápad, ale túto autorka krásne zvládla. Čiže aj keď sme v roku 2014, tak si prečítame o tom, čo sa hlavnej hrdinke stalo pred, 50 rokmi, 100 rokmi, kvôli tomu, že sú tam vypichnuté tie dôležité momenty z toho jej života. Ona na ne spomína a spomína na stretnutia s tým temným božstvom, keď za ňou opakovane prišiel. A potom, myslím si, že akože hrdinka sa s tým veľmi dobre vyrovnala, s tým, že je zrazu večná, nesmrteľná, ale nikto si ju nepamätá. Našla nejaký spôsob, ako fungovať ďalej, pretože začala využívať to, že si ju tí ľudia nepamätajú. Ale potom ku koncu sa tu stane taká vec, nad ktorou som iba pozerala, že na to som len hľadela, že to nie je možné, že to sa nemohlo stať. Tá kniha mala perfektne našľapnuté na 5 hviezdičiek a potom sa to v závere tak pokazilo, že som mala chuť fakt hodiť z okna. Potom, keď som to dočítala, tak vlastne nepochopila som to stále, prečo sa to tam stalo, ale akože zmysel to dalo. Celá tá kniha má zmysel, dáva to logiku, čo sa jej stalo v podstate. Keď to zoberieme z hľadiska, že je to young and new adult, ale ako hovorím, ku koncu sa tam deje zásadná vec, ktorú fakt nechápem, nerozumiem jej. Napriek tomu dočítala som to, dala som tomu 4 hviezdičky, lebo to bolo mega dobre. A premýšľam nad tým, či náhodou by som naozaj nemala siahnuť po knižkách od tejto autorky, lebo toto už je druhá, čo sa mi páčilo. Čiže stále som pri tom new, young adult, sci-fi, fantázia, neviem, ešte stále taká opatrná a úplne to neberiem. Nie je to moja šálka kávy, ale toto bolo strašne dobré. Toto vám odporúčam, okrem toho, veď ako tá obálka je nádherná. Dokonca aj ten vtáčik z tých hviezd tam má svoje opodstatnenie. Nádherné. Ja som úplne nadšená. Ja som poetická duša, takže ja som si tie metafory a tieto prirovnania, neviem čo všetko tam bolo, ja som si to strašne užívala. Takže na to stajte pozor, je to trošku viac taká poetická knižka. Ale ako hovorím, perfektné, okrem teda toho konca, okrem tej veci v závere. Napriek tomu, ale samotný koniec bol dobrý a musím povedať, že ten to trošku zase zachránil, takže preto tie 4 hviezdičky a ja vrelo odporúčam.
Takže máme tu poslednú knižku a to sú Tajné dejiny Európy 2 od Bohumila Wurma. Táto knižka je opäť z antikvariátu a knihobot, na ktorom teraz nakupujem asi najčastejšie. A je strašne krásne graficky spracovaná. Naozaj je tam hrozne veľa obrázkov. A to skoro ku každej téme. Táto knižka je naozaj o tom, o čom hovorí názov, a je to o histórii. Sú tam krátke kapitoly, ktoré sa zaoberajú rôznymi historickými buď udalosťami, alebo mýtmi, legendami, čímkoľvek. Vždy je to rozdelené do takých menších blokov, ktoré sa zaoberajú niečím konkrétnym, napríklad magia starého Egypta, tajomstvo katedrál, Platón, Alexander Veľký. Takže vždycky tam máte napísané, o čo sa jedná, máte tam k tomu nejakú fotku, teda obrázok a postupne prechádzame ďalej. Takže táto knižka sa veľmi dobre čítala, bola veľmi poučná, aj keď to čítanie je také trochu náročnejšie, takže to nie je úplne oddychová záležitosť, ale je to zábavný a milý spôsob, ako sa dozvedieť viac o histórii. Je treba ju čítať pozornejšie a možno aj viackrát za sebou, kým sa naučíte, alebo kým sú vám tie poznatky známe, lebo je tam hrozne veľa nových vecí. Myslím, že toto je teda druhý diel od stvorenia sveta po druhú svetovú vojnu, ale je ešte okrem prvého asi aj tretí a štvrtý, ktoré som zatiaľ neobjednávala. Možno, že časom v antikvariáte ich je celkom dosť, ale podľa mňa táto knižka fakt stála za to. Bola dobre napísaná, dobre spracovaná a dá sa z nej naozaj dozvedieť hrozne veľa vecí. Takže toto odporúčam, dostalo to asi 4 hviezdičky z 5, lebo niektoré veci boli skutočne veľmi náročne napísané a ja som im nerozumela. Rozhodne akože stojí za to, má svoju hodnotu. Takže som rada, že niečo také môžem mať v knižnici. OK. To bolo z mojich 9 kníh všetko. Dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Kľudne mi dajte vedieť do komentára, či ste čítali Neviditeľný život Eddy LaRuovej a ako sa vám páčil, prípadne či vás niektorá z nich zaujala a budem sa na vás tešiť zase pri ďalšom videu. Majte sa dobre, ja vám ďakujem za sledovanie a majte sa dobre, čítajte a ostaňte zdraví. Ahojte!